Práve som našiel pre vás vaše nové bývanie. Nachádzame sa pri OC Centro, v blízkosti polikliniky a mám tu pre vás na prenájom trojizbový byt. Je po kompletnej rekonštrukcii, tak si ho poďte pozrieť. Tak čo naň hovoríte? Ja myslím, že je veľmi pekný a útulný. Ak máte vlastný nábytok, tak si ho môžete zariadiť a pokiaľ nie, tak vám ho jednoducho majiteľ dodá. Cena je veľmi priateľná a zahrňuje všetky potrebné poplatky, ktoré v byte máte spoločne s internetom. Pokiaľ by ste mali záujem o obliadku tohto bytu, zavolajte mi alebo napíšte, pretože ho máme voľný od 1.2.2025. Majte sa.